Kia. Movement that inspires. Čaute, moje meno je Matúš Vrabec, vyštudoval som priemyslovku v Martine ako mechatronik. Z dôvodu uplatnenia môjho odboru do praxe a v neposlednom rade aj o potrebe slušného zárobku som si podal žiadosť do Kia. Vždy ma zaujímali autá a práca okolo nich, no a samozrejme ponúkané platové podmienky a ďalšie bonusy boli ideálnym dôvodom na zamestnanie sa v Kii. Teraz sa nachádzame na montážnej hale na linke, kde som začínal ako operátor výroby, čo zahŕňalo prevažne prácu s uťahovačkou. Teraz vám ukážem jednu z pozícií. Po nejakom čase som si uvedomil, že mám záujem posunúť sa ďalej. Tak som sa opýtal vedúceho zmeny na montáži, či by neexistovala možnosť nájsť mi pozíciu, na ktorej som mohol využiť získané vedomosti zo strednej školy. Po necelom mesiaci som bol pozvaný na pohovor, kde sa ma nadriadení pýtali, či spĺňam požiadavky a odbornú spôsobilosť potrebnú na prácu na elektrickom repase. To som úplne nespĺňal, no aj napriek tomu mi dokonca bolo umožnené dorobiť si vyhlášku elektrotechnika. Túto vyhlášku mi kompletne zaplatila Kia. Ak by som ju však mal spravenú už hneď po škole, nemusel som dlhšie čakať na novú pozíciu. A tak som sa dostal na elektrický repas. Tu som sa už dokázal zlepšovať vo vedomostiach nadobudnutých na strednej škole, ako napríklad čítanie elektrických schém. Človek si vyskúša riešenie úplne jednoduchých problémov, ktoré sa dajú vyriešiť behom chvíle, a to cez diagnostiku, bez väčšieho fyzického zásahu do auta. Sú však aj komplexnejšie problémy, pri ktorých budete mať rozobratú polku auta a nebudete vedieť čo ďalej. No nemusíte sa báť, aj v takýchto prípadoch sa vždy nájde niekto, kto vám pomôže. Aj keď už som bol na repase spokojný a v podstate mi nič nechybalo, stále som mal ambície dostať sa vďaka vlastnej šikovnosti na vyššiu pozíciu. Dostala sa ku mne infoška o obsadzovaní voľnej pracovnej pozície strojárskeho špecialistu oddelenia montáž. Podal som si prihlášku a čakal na reakciu. Odpoveď nenechala na seba dlho čakať a bol som pozvaný na pohovor. Primala ma Katka z personálneho oddelenia, ktorá ma veľmi príjemne prekvapila svojim pozitívnym prístupom a obrovskou podporou pre mladých ambicióznych ľudí. Z pohovoru som mal veľmi dobrý pocit a už v priebehu pár dní mi kolegovia oznámili tú skvelú správu, že zo všetkých kandidátov si vybrali práve mňa. V Kii poskytujeme absolventom stredných škôl širokú škálu možností zamestnania sa. Študenti, nemusíte sa báť, aj bez reálne nadobudnutých skúseností si vás dokážeme zaučiť, veď práve vy ste naša budúcnosť. U študentov, ktorí sa chcú u nás zamestnať, si všímame najmä ich záujem o prácu v automobilke, manuálne zručnosti a ochotu pracovať pre stabilnú firmu. Pokiaľ sa k zručnosti zamestnanca pridá kreativita, komunikatívnosť, prezentačné schopnosti a zdravá ambícia, je vysoký predpoklad, že takýto mladý človek využije možnosť posunu na vyššiu pozíciu, ako je napríklad aj Matúš. U Matúša sme si tieto atribúty všimli, no najdôležitejšie, čo nás na ňom zaujalo, je jeho veľká motivácia pracovať na sebe a posúvať sa ďalej, vzdelávať sa. Okrem iného je potrebné aktívne ovládanie anglického jazyka, práca s počítačom a novými technológiami. Následne vám už nebráni nič v tom, aby ste sa stali osobou zodpovednou za čas výroby. Do práce chodím značením, najmä kvôli skvelému kolektívu, ktorý je možné vidieť od pracovníkov na výrobnej linke až po manažerov, ale aj kvôli všetkým možnostiam, ktoré mi Kia ponúka. Napríklad nedávno som si zažil plne hradenú pracovnú cestu do Kórey aj s bohatým mimopracovným programom. Neustále mám možnosť zvyšovať odbornosť vo forme kurzov a prednášok a samozrejme, to čo mňa potešilo asi najviac, mám možnosť dorobiť si vysokú školu elektrotechnickú. Opäť plne hradenou spoločnosťou Kia. Vzhľadom na to, že sa robia obrovské pokroky v elektrifikácii,
a Kia drží krok s dobou, tým viac budeme potrebovať šikovných ľudí ako ste vy. Zameriavame sa na odbor elektrotechnikov. Kia intenzívne spolupracuje so strednými odbornými školami najmä prostredníctvom systému duálneho vzdelávania. Firma si môže obsah odborného výcviku viac prispôsobiť svojim potrebám i potrebám študentov, ktorí získavajú reálne praktické vedomosti a zručnosti v elektrotechnike priamo v závode a tréningovom centre. Spoločnosť si vychováva svojich budúcich zamestnancov a učí ich v praxi. Momentálne máme v duálnom vzdelávaní v odbore Autotronik a Mechanik Elektrotechnik 60 žiakov. Rovnako je obľúbená možnosť študentských brigád vo výrobe s možnosťou privyrobenia si aj mimoškolského vyučovania. Kia úzko spolupracuje so strednými školami venujúcimi sa elektrotechnike aj cez mimoškolské aktivity, exkurzie, pracovné stretnutia, dni otvorených dverí či prezentácií výrobných inovácií. Okrem získavania zručností, finančných benefitov, príspevku na stravu a bezplatnej firemnej dopravy musím vyzdvihnúť veľký záujem Kie o ďalší rozvoj študentov, zameraný na nové trendy a technológie, ako elektrifikáciu, mobilitu, konektivitu, autonómne riadené vozidlá, montáž, demontáž automobilu alebo motora, ako aj o individuálny rozvojový plán študentov mimo ich odbor. Chcel by som vám všetkým poďakovať za sledovanie tohto videa. Dúfam, že sa niekedy stretneme priamo u nás v Kii. Ako ste mohli vidieť, možnosti na uplatnenie svojich znalostí v elektrotechnike, ale aj mimo nej je tu naozaj dostatok. Prajem vám všetkým príjemné prežitie blížiacich sa Vianočných sviatkov.